Čaute, ja som Mistr Legač a v tomto videu otvorím tento balík, v ktorom sa nachádza figurka z 27. série, ktorej veľmi rýchlo rastie hodnota a o pár rokov bude mať veľkú hodnotu. Tak som si ju objednal a otvoríme to. Ale škoda, asi je to bez obalu. Tam to nepísalo, že je to bez obalu, lebo to necítim žiadny obal, tak to poďme otvoriť. Dobre. Tak. Otvárame. No. A keď to dám takto. Ty kokos, to nejde von. Aha. Dobre, je to tu. Ale no, ako vidíte, bez obalu. Ale tak aspoň niečo. No dobre. Tak je to jedno. Wow. Konečne je to tu. Otvárame takúto cennú figurku. Fíha, tu bude asi ten plášť. Tak dobre. Takže, takto tá figurka vyzerá. Má tu aj vlastne druhú tvár, takto zozadu. A ona je taká cenná, hlavne kvôli tomuto vlkovi. A volá sa vlčí bojovník, alebo teda vlčí strážca. A na Brick Economy má aktuálne hodnotu 9 eur, presne 9,26. A tá hodnota stále rastie. V budúcnosti bude mať hodnotu ešte väčšiu. A ja som tie figurky kupoval dve kvôli tomu, že jednu som chcel mať na výstavke a druhú na investíciu. No ale keď je to takto, že mi došli bez obalu, tak no, nevyšlo to dobre, ale to sa stáva. To je asi všetko. Dajte like a odber. Vidíme sa na budúce. Čaute.